V rámci spoločných majstrovstiev Slovenska a Česka v cestnej cyklistike sa počas prvého dňa v obci Horné Naštice uskutočnili slovenské šampionáty v časovke jednotlivcov. V ženskej kategórii potvrdila rolu najväčšej favoritky len 18-ročná Viktória Chladoňová, členka svetového tímu Visma Lease Bike. Tentokrát si po výbornom výkone vybojovala svoj prvý titul medzi ženami. Na 22 kilometroch dosiahla čas 29 minút 49 sekúnd, čo jej vynieslo prvenstvo s náskokom 38 sekúnd pred Norou Jenčušovou z týmu Biping Imatra Bonjoani. Bronz patril Sofii Ungerovej z týmu Atom Wroclaw. Veľkou otázkou mužskej kategórie bola forma domácich profíkov Lukáša Kubiša a Martina Svrčeka. Oproti talentovanému Matiasovi Schwarzbacherovi na 36-kilometrovej trati zajazdil v obrovskom tempe famózny čas 39 minút 5 sekúnd. Je to môj prvý majstrovský titul v Elite, tak je to určite výnimočné a pocity sú len dobré. To porovnávanie v časovke dopadlo aj pre slovenskú cyklistiku veľmi dobre. Matias Schwarzbacher 55 pre EMEA, to je svetová extratrieda, Viktória Chladoňová a za ňou aj ďalšie dievčatá išli veľmi slušnú časovku. Juniorskú kategóriu ovládol Jakub Pastva z Roman Kreuziger Cycling Academy. Na druhom mieste sa umiestnil Michal Kacina a na treťom Jakub Mikuš. Spomedzi junioriek dominovala Nina Andacká z týmu Sanaklis Slavko. Druhé miesto patrilo Miriam Šichtovej a tretie miesto brala Stanislava Sikelová. V sobotu sa uskutočnili spoločné majstrovstvá Slovenskej a Českej republiky cestných pretekov jednotlivcov pre kategórie mužov U23, žien elit, juniorov a junioriek. Na 140-kilometrovej trati získal titul majstra Slovenska Samuel Fedor z týmu Pierre Baguette Cycling, striebro bral Samuel Novák z týmu Tyrol KTM Cycling Team, bronz Lukáš Panáček, Dukla Banská Bystrica. Preteky poznačil pád, ktorý vyradil favoritám Matiasa Schwarzbachera. Túto sezónu som v podstate nemal veľmi dobrú, takže ma to prekvapilo. Nečakal som, že teda s mužmi by som vedel zájsť až takýto výsledok. Aj keď do toho šprintu si celkom verím, ale je to úplne iné ísť šprint čerstvý a iné po takomto náročnom preteku. Viktória Chladoňová z týmu Visma Lease Bike získala prvý seniorský titul v pretekoch jednotlivcov, keď na necelých 99 km predviedla rozhodujúci útok 12 km pred cieľom. Druhá skončila Sofia Ungerová z týmu Atom Wroclaw a tretia Nora Jenčušová z týmu Biping Imatra Bonjoani. Je to víťazstvo v novom týme a už sa teším, že budem nosiť ďalšiu sezónu majsterský dres. Tento rok si veľmi užívam, myslím, že tým mi dal veľký priestor a mohla som sa zúčastniť fakt, že najväčších pretekov po boku najväčších pretekárok, čiže nesmierne si to vážim. Titul medzi juniormi získal Lukáš Gardián z CIS Akadémia Petra Sagana po úspešnom špurte. Druhý bol Jakub Pastva z Roman Kreuziger Cycling Academy, tretí Ondrej Sobota z týmu Slavia Trenčín. Dneska sa mi šlo pomerne lepšie oproti minulým týždňom, aj tak cítil som sa lepšie a dúfal som, že to dneska vydá tak, ako to vydalo. Nina Andacká z týmu Sanaklis Slavko pridala titul z pretekov jednotlivcov k časovkárskému zlatu. Striebro brala Miriam Šichtová z cyklistickej Tour a bronz Stanislava Sikelová z CIS Akadémie Petra Sagana. Som trošku sklamaná, že sa mi nepodarilo byť v tej prvej skupine, keď sa to rozdelilo, ale tak stále je tam veľká spokojnosť. V nedeľu 29. júna vyvrcholili v Bánovciach nad Bebravou spoločné majstrovstvá Slovenskej a Českej republiky cestnými pretekmi elitných mužov na 196 km dlhej trati. O titul sa pobili naši najlepší cyklisti vrátane obhajcu titulu Lukáša Kubiša z týmu Unibet Tietema Rockets, Martina Svrčeka z týmu Soudal Quickstep a víťaza majstrovstiev časovky Matiasa Schwarzbachera z týmu UAE Team Emirates Gen Z. Fakt Matias to viackrát skúšal v tom kopci a prvýkrát, keď to vyskúšal, myslím 3 alebo 4 kola do cieľa, tak fakt som sa cítil perfektne v tom výkone a to bolo presne to, čo mi dodalo tú motiváciu a následne v ďalšom okruhu som to vyskúšal a tú skupinu sme rozdelili, čo bolo perfektne. A nakoniec, ako hovorím, prišli sme český, slovenský majster spolu do cieľa. Lukáš Kubiš si tak pripísal druhý titul majstra Slovenska v rade. Druhý medzi Slovákmi skončil Martin Svrček, ktorý ukázal veľmi dobrý výkon po náročnom návrate do pretekového kolotoča po ťažkých zraneniach. Bronz bral Matias Schwarzbacher, ktorý sa aj napriek bolestiam po sobotnejšom páde v pretekoch U23 dokázal udržať v skupine favoritov.